Fel meteorit. Home. Ježiš, ty budeš mať... Koľko tak som toho na... Dívaj sa, čo mám. Hej, díky, neviem, čo si mi dal nejaký meteorit. Neviem, čo to robí, ale dík. Klikem tam. Meteorit. To je popičovka, ako kot. Čiže to je ten mount od toho Gulda. Cháni, potrebujem pomoc. Okamžite ma... Lol. Adele. Dnes jap. Vrať sa to dostanem raz preč. To prečo mu nič neubral, ako mi povedz? Počkaj, tu sa čo si deje. Ja som mu to normálne nič neub... Kde si? Je to gečkem nebo? Počkaj, toto nie je moc dobre. No, jemu to skončí, kokot. No, Svízo, halo. Vstávej do píče, jdeme hrát. Ty si ako... To čo ako? On fakt buba? To si robíš srandu? No, on fakt spal. To je kurec. Počkaj, povedz mi. Povedz... Jo, niekto healuje, alebo čo to je za kokota? Takže to je furivary, ale ten si healuje. Nie, to nie je... Oni tam tančí, kápeš? Oni tančí, no mají asi zde píču, je? Tak to je halus. No, je arms, ty kokote, beti. To mám z Bajerich viac do píče, čo si jak. Dobre, ideme. Nie, jebe ti! Nebudeme zdochýňať, kokot! Jo, no, sme v píči, ježišmaria. To prečo povedaš Žolíka, že to ešte nebol ani? Sme mŕtvi, či sme v pohode? Žol tiež musí povedať píčovinu, prečo ho počúvate, kokot? Mám silence, ty debil. Tak aj hýluj do piči, želody. Ale mám silence, kokot. Čaká, ty si chcel, aby sme tu one. Zobral si ich veľa. Saxery z posiaľ 2. Žolík by mali zrobiť na stábu a nehrať hry. A streamovať. Ale píču. Bežal by tu bola nuda, chat. Vy to len nechápete ešte. Chalani, ale čo robíte? Žolé, šéf. Koľkokrát vás rozosmial, Žolo? Isto veľakrát. Neviem, aké hýlo. Ďakujem, mohol by to zrobiť nejaké hýlo, no. Aby to popičí. No držte piču, kokoti! Nula, ale koko! Ja si musím dohýlovať jedného a potom môžem druhého, nie? No, však v pohode, ja sa nebudu hýlovať. Čo som druhý, že vám tam najebem hodky, alebo čo? Počúvaj, normálne? Chajne, normálne to ide ľahšie, ak predtým, ak sme hrali s bláznami, že? Lebo máte iba healera. Padajú sem asteroidy nejaké. Ježiši. Ale healuj. Však healujem, Rytmal sa healujem prvého. Neviem, že vám spravím, ja tu žerujem nejaké skurné rastliny do piče. Však to musíš utíkať do toho, ne? Do... Aha, tá rastlina skurená. Dobre, ja dám tú rastlinu. Dobre, musím ťa ako naháňať, hej, ako healer. Nie, ja prídem a spriedem späť, ma naháňujem tie kvetiny skurné, neviem, čo vám spraviť, ja bych je to milión. Počkaj, ak skapem... Dajme, proznovu. Lepší random debil, jak Žolík za prísta, ale hovno. Stojím v tom, že vidím. Ale rest tam stojí... Ja viem, lebo som kastil som a hovorím si, že stihnem to dokastiť, vieš? A nestihol som. Vieš prečo? Lebo som to chcel dokastiť a normálne som mal polku HP a hovorím, že ak to stihnem dokastiť, ten fireball ešte jeden, vieš? Na instantku, aby som mal prosunutú. Daj mi res. Počkaj, do... A nemám res, jebeti. Kokotovia tam doma mají gear z heroiku, tie kokot tam... Kokot, vrajím, že nechodia, ale vy kde ste? Tak vy ste jebli. A načo tam čakal, kvôli čomu sa čakalo? Však ja som nepočul ani. Tak hádzal som si spell, kokoti. Ježiši. Ale. No tak, tak je, Svízo povie, choď ďalej, Žolo povie, počkaj, tak vám jebe. Ja si vyťahujem spelly, ty kokot, a vy to naberete. Vy to vajpneme, že to je. Fakt, rapol, karitmus. Takže vajpíček, príjemný. Ja sa to môžem. Hej no. Paráda. Paráda. Vyzdiel menší damage než Žolo. Však ale ja som nám lietal z jednej strany na druhú, lebo si jebnutý. No dávej, Rytmaus, kurva. To sa nám nebude smiať. Počúvaj, ale vieš, že to je práve že smutné. Lebo ty máš healovať, nie damageovať, kokot. Ale ja som Shadow Priest.
či Disco Priest. Čo sa poďže, ja som tak tučný prasa, že sa nemôžem... Dobre, máš by to... No, chalani, čo? Čerpe, rekvapne plúca. Zas nič nepadlo? Týmto? Počkaj, ma ja prekvapí plúca, že... Počkaj, tu je ten nemoc. Prekvapil som plúca. Prečo říkáš, že je môj transmog? Kde si? Vidíte. Počkej, to ty hráš za babu? No. To by som išiel hneď od znovu. Fuj, undeadku. To by som išiel hneď od znovu. Počúvaj, predstav si, Svízo. Ja som si boostol Rogunu, minulý rok alebo pred dvoma roky som si boostol Rogunu undeadku. A kvôli tomu som išiel normálne expit znovu od začiatku, aby som mal chalana. Bez ojebu. Ona má úplne jeble animačky, mi bolo z toho zle. Musíte zaplatiť to PTE check, no. A zmeniť si to. Nemusel si byť čo. No, ja som expil od začiatku. Vlastne nie, ja som mal od rezníka nejakého buta, ktorý expil za mňa. Jo, takhle ešte. No, tak to je v pohode, no. O, tady takhle máš report. Čo si povedal? Počka, tu nejak skráb ide, chalani. Ježiš. Ty kokos. Tu je to kompletla, už mi to skoro sa do piči. Jebe. Haló. To nie to bol, to bol nejaký kokot. Nejaký kokot to púlol, chalani. Nechápem, nejaký kokot. Ešte tady spanú tie atky, tak pokúšiť do toho. Čo do púlol, neviete? Piče, čo za kokota. Predpastí ich bossovi. Čo mám za klasik na chrbte tento? Čo je legendárna stavka, drbe vám. Ešte legendárna stavka, vypadá, že žebrák ti to je. Môžeme do duel, kamošku. No, to ako ne. Podrobíme si, jak žebrák dostane na piču. To ako ne, no radšej tie tvoje portičky, ty kokot, blinky, piče, štítičky. Ale kokot. To ne. Kúp si porty, chlani. Počkajte, kde si tu kúpim porty v Daladane? To je úplná pohodička. Ja som si to nemá na zelení. Padl by sa dobrý. Čo? Skôr by som zjedol... Samotná... Ja som zistil, že rtička je hnusná. Jojo. Chlapia, som zistil, že najhnusnejšia zelenina, samotná, ako bez chlebu je všetkého, je redkvička. To je aký hnus. To je dogrčná normálne. Redkvička je bez chlebu. Redkvička je totálne po piči. Jeba, bráto. Hej, no. Zdaš na chleba a ideš. Teraz som povedal ty priebaný, že to je najhnusnejšia zelenina bez chleba a bez všetkého. A ty zalebíš, že chleba. Ale myslím, že aj bez toho. Bližšie ku nám. Kurva, vyjebané tornádo, smradlavé. Skurvené tornáda, čo mám robiť teraz? Zabiť. Čiže aj toto bolo jednoduchšie, aké by sme hrali hende predtým, chápeš? To bolo ľahké ako kot, ale nič mi nepadlo z celého oného. Akože ani mne, no, nebudem sa lebovať. Čo mám dostať botičky? Počkaj, zatím, to je môžeš dať restové asi. No môžem. Môžeš, no. No. Jo, rest dostal páseček. Jo, takže... A Warforge ešte, no však proč ne? Dík. 10 eur donate. A čo mi padlo ešte? Jaký je šťastný, dívaj sa. Však si kokot? Žoričko, ty máš vecičky, ty máš vecičky, ja nemám kokot. Čo či mám? Ty máš vecičky, ja nemám vecičky, vieš? Ty máš 200 item level, ja mám 160. Som mal teda. Dobre, koľko mám? Dostal som kľúč, chlapci, dostal som kľúč, čo to znamená? Mám nejaký kľúč. Nemôže mi ten dungeon, ale na to, no, na plus. Mythic level 2 mám. Ukaž ten damage, ak som mi toľko som dá bossovi. Na bossovi? No, na poslednom, ukáž, to si idem pozrieť aj ja. Taký doma. Tak to som bol v jakej piči. Ukaž to tam. To... Žolo tie všetko. To je halus, ty go. Rest. Nechápem. Rest. Ježiš, Žolíček, jeb na to, prosím ťa. Rest. Však uvidíme na 120, nie teraz keď sú talenty, tak to na 120, vieš, to je pičovina. Rest. Tak. Máš total? No aj tak som 40. Počkaj, čo? Kto je posledný? Žolo?
Čo ti jebe, to hľadáme no, nie. Kokot, to celkovo si najslabší, to je halúz, nie? Jak to zmenil? To by som fakt ako ale nechcel. Ja som ale healer. Ale čo? Ja ti healujem prdel troj, aby to si neskatal, môj vieš. Čo si vybereš to hráš? Chápeš, čo si vybereš to hráš? Ja som si vyberal Shadow Priesta. Proste vidím tam, že prvý, posledný druhý, tretí, štvrtý a proste posledný. Posledný dank som ti posledný hilol. Posledný je žolek. Posledný. Posledný je žolek. Posledný.